Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, narodeného z Márie Panny, a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, milí Márini ctiteľa, veľmi srdečne vás vítam na tomto našom druhom dni deviatníka pred odpustovou slávnosťou našej duchovnej prípravy. Chcem medzi nami privítať pána farára zo Skrabského, nového pána farára v tejto farnosti, v našom dekanate, otca Petra Jano, ktorý tam pôsobí. Bol aj tu nedávno, pred pár mesiacmi, kedy sme mali večerie milosrdenstva a po niektorí si ho ešte pamätáte zo Svätej Zemi. Tak ozaj tešíme sa, že otec Petr je medzi nami. Prosíme o predsedanie dnešného dňa. Pán Boh zaplať, otec Rastislav. Všetkých vás srdečne vítam, prajem vám príjemný požehnaný večer. Prichádzame tak duchovne načerpať, duchovne sa pripraviť na veľkú slávnosť vášho odpustu zo sviatku, zo slávnosti narodenia Panny Márie. A v tomto jubilejnom roku, ktorý nám vyhlásil už v blahej pamäti svätý otec František, a stále môžeme premýšľať o tom, ako sa stať pútnikmi nádeje, pretože to je hlavné motto tohto celého roka. A môžeme kľudne povedať, že neexistuje lepší obraz, lepší príklad a lepší alebo väčší pútnik nádeje, ako je sama naša nebeská mamka Mária. Pretože ona ako najzákladnejší vzor a obraz každého kresťana je dokonalou pútničkou, ktorá v nádeji kráča, aby naplnila Božie poslanie, ktoré jej Boh dal. A preto sa môžeme od nej učiť, môžeme si od nej vyprosovať práve tie milosti, aby tá kvalita našej púte bola tá podobná tej jej, aby aj to, čo ona prežila a potom na záver svojho života dosiahla veniec kráľovstva, ako sme spievali v piesni, že po Bohu je najvzácnejšia v nebi, aby aj toto bol náš osud, ku ktorému smerujeme. Aby aj my sme boli rovnako ako ona vzatí do neba. V úvode tejto svätej omše teraz vstúpme do svojich srdc, uznajme i odotujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života.
Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, udeľ nám svoju nebeskú milosť, a keďže narodenie Spasiteľa z presvätej Panny bolo počiatkom našej spásy, nech osláva jej narodenia upevní pokoj na celom svete, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Micheáša. Toto hovorí Pán. Betlehem Efratský, najmenší medzi judejskými mestami, z teba vzíde zvrchovaný vládca Izraela. Pôvod jeho je od pradávna, od večnosti. Preto ich vydá až do času, kým rodička neporodí. Až potom sa zvyšok jeho bratov vráti k synom Izraela. On vystúpi a bude ich pastierom silou Pána, velebou mena Pána, svojho Boha. A budú žiť v istote, lebo teraz bude veľký až po končiny zeme. On bude pokoj. Počuli sme Božie slovo. Vo svojej dobrote, Bože, pripravil si dom chudobnému.
vo svojej dobrote Bože, pripravil si dom chudobnému. Spravodliví sa môžu tešiť a jasať pred Božou tvárou a v radosti sa veseliť. Spievajte Bohu a jeho meno žalmom velepte. Jeho meno je Pán. Vo svojej dobrote Bože pripravil si dom chudobnému. On je otec sirôt a záchranca vdov. On je Boh vo svojom svetom príbytku. On je Boh, čo opusteným dáva prebývať v domoch. Väzňov privádza k šťastiu. Vo svojej dobrote Bože zoslal si Bože zúrodňujúci dážď a vzpružil si svoju ochabnutú krajinu. Prebývajú v nej tvoje tvory, pre chudobného si ju pripravil vo svojej dobrote Bože. Vo svojej dobrote Bože pripravil si dom chudobnému. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, vieme, že tým, čo milujú Boha, všetko slúži na dobré. Tým, čo sú povolaní podľa jeho rozhodnutia. Lebo ktorých predpoznal, tých aj predurčil, že sa stanú podobnými obrazu jeho syna, aby on bol prvorodený medzi mnohými bratmi. A tých, ktorých predurčil, aj povolal, a ktorých povolal, tých aj ospravedlnil, a tých, čo ospravedlnil, aj oslávil. Počuli sme Božie slovo. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Aleluja, aleluja. Pán sa vami I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Márin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza ku mne?
lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. Mária zostala pri nej asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Duchovní otcovia, milé deti, mládež, rodičia, rodiny, drahí bratia a sestry. V tomto jubilejnom roku, kedy rozmýšľame a berieme si k srdcu slova svätého Otca o tom, že sa máme stať pútnikmi nádeje, je veľmi dôležité nájsť dobré vzory, príklady práve na to, ako sa takýmto človekom a človekom, ktorý o to viac v tomto jubilejnom roku, v tomto jubilejnom chráme, ktorý tu máte, a môže načerpávať tú Božiu silu, milosti, požehnanie, odpustenie, veľmi dôležité. A proste žiť v tom Duchu Svetom a potrebujeme na to skutočne nájsť ten manuál, ako to spraviť. A tým jedným nádherným manuálom a jedným úžasným textom Biblie je práve udalosť Máriinej návštevy Alžbety. Viete, ranní kresťania, prvotní kresťania hľadali, kde postaviť Máriu, aby našla to správne miesto niekde v tom koncepte celého kresťanstva. Prečo? No, lebo bolo veľmi nebezpečné a aj niekoľko bludov v prvých storočiach vzniklo na základe toho, že podľa vzoru pohanských náboženstiev aj Mária veľmi rýchlo vedela dostať v niektorých komunitách kresťanov, ktoré vznikli, a vedela dostať príliš veľkú autoritu. A dokonca sa dokázala stať ženským princípom Boha. Viete, lebo v pohanských náboženstvách máte mužský princíp Boha, ale máte aj ženské božstvá. Hej? A Mária dokázala práve v týchto prvých storočiach možno až tam niekde zájsť. A tak ranní kresťania, právi ranní kresťania, a nám ponúkajú jeden nádherný text. Tento text návštevy totiž nevzniká spolu s evanjeliami, ani spolu s evanjeliom, ktoré je z pera autora Lukášovho evanjelia. Toto evanjelium sa datuje niekde do rokov, môžeme povedať, okolo 68-70 po Ježišovi, čiže sme nejakých tých, dajme tomu 30-40 rokov po Ježišovom na nebo vstúpení. Ale samotný text Máriinej návštevy je vsunutý do tohto evanjelia až o 100-150 rokov neskôr. Aby nám dal nie možno nejakú správu o tom, čo robila Mária, keď bola tehotná, ale aby nám dal správu o tom, kým je skutočne naša nebeská mamka pre nás. A toto je veľmi dôležitá správa, pretože celý tento evanjeliový príbeh je koncipovaný tak, aby Mária dostala to pravé miesto. Ani nie príliš vysoko, ale zase ani nie príliš nízko. Mária dostáva to miesto, ktoré ja verím, že všetci máte vo svojom srdci a takto ju vnímate. Mária ako Matka Božia, ktorá je prvotným vzorom pre každého jedného z nás. A keď hľadám nejakú inšpiráciu na kresťanstvo, hneď v prvom rade zájdem za našou nebeskou mamou a budem sa pozerať na jej život. A práve tento príbeh hovorí o tom, aký má byť ten pútnik nádeje, aký máme byť kresťania. Tak skúsme sa pozrieť na základe tohto textu o tom, čo vlastne ranní kresťania nám chcú o Márii povedať. A v prvom rade vidíme, že kresťan, pútnik nádeje, podľa Máriinho vzoru,
musí byť človekom dynamickým. To vlastne toho výrazom je práve to slovičko pútnik. Človek na ceste. Predstavte si tehotnú ženu, ktorú napadne taká skvelá vec, ako sa prejsť dobrých 90 kilometrov hornatým krajom, lebo ide navštíviť svoju tetu. No napadlo by vás to, mamičky, ktoré ste v tehotenstve takto riskovať? Ale vidíme, že toto nie je opis nejakej v prvom rade udalosti, toto je opis, aký má byť kresťan. Mária v prvom rade je vzorom dynamického života. Proste tento príbeh nám chce povedať, že kresťan nemôže byť človekom, nazvime to taký, že gaučoset. Človek zlenivetý, človek, ktorý má síce 20 rokov, ale jeho mentálny vek už je niekde na 90-ke, nič sa mu nechce, nič ho nebaví, všetko je o ničom, a všetci mi chcú ublížiť, a na čo budem pracovať, veď aj tak všetci kradnú a ja neviem čo všetko. Toto nie je vzor kresťana. Mária je vzor kresťana. Je tým, ktorý je dynamickým človekom a ide. Proste je stále v procese, je stále v pohybe. Potom druhý obraz, ktorý nám ponúka, a trošičku potrebujete poznať geografiu Izraela, to, kde sa nachádza Nazaret, kde býva svätá rodina. A miesto, kam Mária ide, to miesto sa volá Ain Kerem, je to asi len 5 kilometrov od Jeruzalema, nádherný kraj, zamilujete si ho hneď ako tam vstúpite. A medzi Nazaretom a Ain Kerem je skutočne vzdušnou čiarou okolo tých 75-80 kilometrov. Za Ježišových čias, rovnako ako dnes, existujú medzi týmito dvoma miestami 3 cesty základné. Prvá cesta, veľmi bezpečná, a lenže príliš dlhá, a viedla už vyše 150 kilometrov, sa volá Via Maris. Bola to morská cesta, veľmi známa obchodná cesta vedúca z Egypta, vlastne z tohto kontinentu až hore do Indie. A práve vedúc cez Blízky východ, cez Izrael, cez Jezreelskú dolinu, popri Stredozemnom mori a potom Šáronovou dolinou sa viete dostať do Judských vrchov a do Jeruzalema a cez Jeruzalem do Ain Kerem. Bezpečná cesta, ste stále pri zdrojoch vody, čo je veľmi dôležité, len to trvá strašne dlho. Druhá cesta, ktorú si môžete zvoliť, je cesta tzv. Západným brehom Jordánu. Jordán je, všetci poznáte, rieka, v ktorej bol Ježiš pokrstený. Je to hlavná zásobareň pitnej vody pre Izrael, rovnako ako aj pre Jordánsko. A Jordán tečie v tzv. Syro-egyptskom rífe. Je to preliačina, najnižšia preliačina v zemskej kôre. A keď ste pri Jordáne, tak ste oficiálne na najnižšom bode zeme, na ktorý viete vstúpiť suchou nohou. No a touto cestou, hore z Galilei od Genezareckého jazera, sa viete dostať až ku Mŕtvemu moru, kde sa potom zabočíte doprava a vyjdete vlastne Judským pohorím a Judskou púšťou až do Jeruzalema a potom do Ain Kerem. Táto cesta bola kratšia, ona trvá len, má nejakých do 100 kilometrov, ale bola veľmi náročná, pretože ste museli prejsť údoliami, po hebrejsky alebo tým arabským názvom vády, čo nebolo veľmi jednoduché a bolo to trošku aj nebezpečné, veď tam je aj miesto, kde ozbíjali toho, ktorého potom Samaritán zachránil. Ani túto cestu si Mária nevyberá. Je tu tretia cesta. Najkratšia, pretože Mária sa ponáhľa, ale je najnebezpečnejšia. Tá cesta má len 80 kilometrov, vedie Samáriou, ide priamo zo severu na juh, ale bola to najnebezpečnejšia cesta, bolo tam strašne veľa zbojníkov a hlavne to bolo kraj, kde bývali Samaritáni, ktorí sa s Židmi teda strašne nemuseli, ani dodnes sa veľmi nemusia, a robili si náprieky. A Mária si vyberá túto cestu. Viete prečo? Pretože kresťan, ktorého je ona obrazom, sa nebojí. Druhá vec, ktorú vám chce tento príbeh povedať, že vy nemáte mať strach v živote. Strach je nepriateľ blahoslaveného života. A ten, kto nemá strach, toho evanjelium nazýva
blahoslaveným, šťastne naplnený život. Sa vám to povie, no hej, nemaj strach, keď tu sú výzvy, tam sú výzvy, ale ja nehovorím, že máte byť ľahkovážni, ale ja mám mať pevnú oporu v sebe a pri sebe, ktorá mi ukazuje, že ja strach nemusíme mať. Pretože ak Boh je za nás, kto je proti nám, hovorí svätý apoštol. A toto je veľmi dôležité. Mária ukazuje, keďže ona má v sebe Krista, však je tehotná, ona už nosí Krista v sebe, že ona nemá mať prečo strach. Pretože Ježiš je s ňou. A ona nebojácky ide tou najnebezpečnejšou cestou. A preto je pre nás, kresťanov, je toto nádherný obraz Márie. Človek bez strachu. Človek blahoslavený. A preto skúsme odbúrať naše strachy. A keď príde taká tá otázka, ako to zvládnem, ako to dám, ako sa to podarí, vtedy si môžem povedať práve ten citát z Biblie. Hej, keď Boh je za nás, kto je proti nám, alebo Bohu nič nie je nemožné. Práve to, čo Mária v sebe prežíva, neskutočne autenticky. A ide. Ďalšia vec, tretia vlastnosť pútnika nádeje, alebo človeka, ktorý je kresťanom nielen podľa papiera a krížika na krku a ruženca na ruke, ale skutočne podľa výrazu života, je to, čo prinášate. Mária vstúpi do domu, vstúpi do Alžbetinho príbytku a pozdraví svoju tetu. Viete, nie je asi veľmi ťažké prísť na to, ako sa pozdravila, keďže v židovstve existuje iba jeden pozdrav a to je šalom. Hej, Jom Tov je síce akože dobrý deň, ale to nikto nepoužíva. Všetci používajú šalom. A čo vlastne znamená v preklade, ja ti prinášam také podmienky života, v ktorých sa tvoj život s Božou pomocou rozvinie na 100%. Si predstavte, že vy do akéhokoľvek vzťahu vstúpite. Prídete dnes domov a pozdravíte svojho manžela, manželku. Prídete domov a pozdravíte svoje deti. Pôjdete zajtra tu do kostola a pozdravíte ľudí. Alebo pôjdete pozajtra do práce. Deti pôjdu do školy, že? No, to ešte nemusíme spomínať. Dobre. A pôjdete a vy tým svojím pozdravom, s tou svojou prítomnosťou prinesiete tomu človeku naplnenie života. Do života toho človeka, tak ako do Alžbetinho, vstúpi Duch Svätý. Si tu predstavte, akú má mať kresťan misiu. Že jeho príhovorom a pozdravom vstupuje do života toho druhého Duch Svätý a ten život sa naplní. Hej, dobre by to bolo, len asi by sme museli zabudnúť na slovíčka ako čau, notaši čula. Hej, a už tedy začneme generovať príbeh, ktorý vie poohovárať, ktorý vie posúdiť, ktorý vyťahne všetky tie negatívne okolnosti života a vysvetlí celé televízne noviny, všetkých tých 95% negatív, ktoré v nich zaznejú a všetko to ostatné. Toto kresťan nerobí. Kresťan je ten, ktorý vnáša do životov radosť, nádej, ktorý vnáša Ducha Svätého. Toto nám Mária ukazuje. A tak si skúsme aj my tak predsavzať túto tretiu vlastnosť, že keď vstúpim do vzťahu s niekým najbližšie, tak mu prinesiem radosť. Pretože je množstvo vecí, ktoré vám aj dnes určite urobilo radosť. Ja som napríklad dnes prvýkrát držal v ruke svoje 8. krsňa, sa vrátili z nemocnice, hej, taký maličký, Artur sa volá, hej, úplne bol drobnučký. A môžem vám rozprávať o tom, alebo vám môžem rozprávať o tom, ako sa možno dneska niečo nepodarilo. Je na mne, čo vyťahnem. A či vám prinesiem radosť, alebo vám doslova pokazím deň. Ale kresťan je ten, ktorý vnáša radosť do životov. A potom je tu posledná vec, aby sme to nenaťahovali dlho, tak si už potom nezapamätáte ani tú prvú. A posledná vec je taký plagiát, hej. A nielen naši politici sú plagiátori, ale aj písatelia Svätého písma boli plagiátori, pretože používali texty, ktoré sa nachádzali v Starom zákone a
a vložili ich do Nového zákona, aby urobili taký prepoj. Ono sa tomu hovorí odborne intertextualita. Hej? Čiže aby ste pochopili vetu, ktorá je v Novom zákone, potrebujete ju nájsť v Starom a vlastne okolnosť. No a tú vetu, ktorá Alžbeta hovorí Márii na jej pozdrav, čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne, nájdete v obdobnom znení, môžete si tam dať za tým, že porovnaj, 2. Samuelova kniha, 24. kapitola, 21. verš. A Dávid prichádza za Areunom. A Areuna bol človek, ktorý býval nedaleko Hebronu, a bola u ňoho uskladnená archa zmluvy. Viete, čo bola archa zmluvy, nie? Také, ako to máme určite tieto vedomosti. A bola u ňoho uskladnená archa zmluvy. No a Dávid prichádza, aby túto archu zobral k sebe do Jeruzalema. Hej? A keď Dávid navštívi Areunu, tak Areuna mu presne takto povie, že čím som si zaslúžil, že kráľ môjho pána prichádza ku mne. A tak vlastne Mária v tejto Alžbetinej vete dostáva jeden veľmi nádherný titul, že ona je novozákonná archa. Ona je vlastne tá novozákonný obal, ktorý nosí to, čo nosila v starom zákone archa zmluvy. Čo nosila archa zmluvy? Alebo čím bola archa zmluvy pre Izraelitov, keď putovali púšťou? Bola znamením Božej prítomnosti. Hej, Boh bol s nimi prostredníctvom tejto archy. A teraz ťažšia otázka. Táto Božia prítomnosť v živote sa prejavuje rovnako, ako boli symbolické veci, ktoré boli ukryté v starozákonnej arche. Viete, koľko ich bolo a ktoré to boli? No, boli koľko ich bolo? 3 boli. No a teraz, ktoré tam boli a v arche zmluvy ukryté veci? Čo tam Mojžiš s Áronom vložili? Skúste zaloviť v tom učive 1. stupňa základnej školy náboženstva. No, boli tam tabule zákona, že? 10 po našom, ale dajme tomu tabule zákona. Potom Áronova palica, alebo Mojžišova palica, akokoľvek ju nazvete. A tretia vec, miska s mannou. Hej. 3 veci, pretože Božia prítomnosť v živote človeka sa prejavuje 3 vecami. Tabule zákona, alebo my im hovoríme aj morálka. A v Novom zákone my síce nežijeme už pod zákonom, ako nám to povie svätý apoštol Pavol, ale my žijeme v Duchu Svetom. Viete, to vnútro vám vie povedať, že pozor, toto nerob. Týmto ublížiš tomu človeku. Hej, alebo toto správ a tým ho požehnáš. Tú morálku máme v sebe. A kresťan má byť človekom morálnym, hodnotným. Veď keď my nebudeme ukazovať hodnoty a morálku, čo chceme ukázať tomuto svetu? Jednoduchý, instantný, laxný život? To máte všade okolo, cez všetkých umelcov, spevákov a neviem, influencerov. Ukazujú, ako sa akože jednoducho žije. Ale morálny, hodnotný život, to je ako čakať 4 hodiny, kým vám tá kurácia polievka sa poriadne v nedeľu uvarí a nezalejete si polievku zo sáčku. Taký je kresťanský život. Trvá dlho, ťažko, ale je kvalitný. Druhá vec, ktorá tam bola, palica. Palica bola prejavom Božích zázrakov, že Mojžiš hodil palicu na zem a premenila sa na hada. Mojžiš zdvihol palicu a Červené more sa rozdelilo. Buchol s palicou o skalu a vytriskla voda z masy a Meriby. Zdvihol palicu a ruky a Izraeliti vyhrávali nad Amalekitmi. Bola stále prejavom toho, že Boh koná zázraky. Ale aj my máme byť ľudia, ktorí konajú zázraky. Počuli ste už niekedy, nie? Keď vám niekto povedal, že zázrak, že som ťa stretol. Zázrak, že si prišiel. Zázrak, že ťa mám. Zázraky,
To nie sú len veci, ktoré teraz neviete, ako prišli a ako ich vysvetliť. Zázrak to je jednoduchý dotyk Boha v každej situácii počas dňa. Tam, kde sa vy viete dotknúť druhého človeka a naraz zmeníte jeho život. A vám povie potom po mesiaci, že vieš, to tvoja ruka na mojom pleci mi dala silu kráčať ďalej. Alebo to tvoje slovo. Alebo to, že si len proste neodišiel a tak ďalej. Kresťan je človek, ktorý vnáša do životov druhých ľudí zázrak. Tretia vec, miska s mannou. Kresťan je ten, ktorý síti, pretože je sám sítený. Boh síti mňa, on je v mojom srdci, tak ako v Máriinom živote je prítomný Ježiš Kristus, pretože ho nosí pod srdcom. Aj vy o chvíľu príjmete Krista v Eucharistii. Teraz ho príjmate v Božom slove. A máte byť tou miskou, ktorá ho prinesie do vašich rodín. Keď som tu bol pred pár mesiacmi, myslím, že to bol apríl, nie? Tak asi, tak sme mali práve túto tému, Eucharistia. A pre mňa najkrajším, najdokonalejším výrazom Eucharistie, čiže tou mannou života, je výraz Kristus láme svoj život ako chlieb pre teba, aby si ty v sile tohto chleba dokázal rozlomiť svoj život ako chlieb pre druhých. Eucharistia sa nerealizuje tu, keď sa postavíte do radu, ale tam, keď vyjdete z kostola a ste schopní rozlomiť svoj život ako chlieb, aby sa nasítili tí, ktorých stretnete. A to je tá archa. A tak nechajme sa povzbudiť práve Máriiným príkladom a buďme ako ona, pravými kresťanmi, pravými pútnikmi nádeje, ktorí dokážu putovať, dynamicky žiť, ktorí dokážu byť odvážni a nebojácni, ktorí vnášajú do životov druhých ľudí Ducha Svätého a radosť a ktorí pôsobia práve tými troma vlastnosťami. Morálkou, hodnotami, ktorí pôsobia Božím zázrakom a ktorí prinášajú Kristov chlieb ako svoj život, svoje telo. Toto vám prajem na príhovor našej nebeskej Mámky. Amen. Spoločne vyznajme svoju vieru. Verím v Boha, Otca Všemovúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, stal z mŕtvych, vystúpil na nebesia i po pravici Boha Otca Všemohúceho. Príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela. Večný amen. Drahí bratia a sestry, narodenie Panny Márie prinieslo radosť celému svetu. Preto v tejto spoločnej modlitbe s radosťou a dôverou volajme k nebeskému Otcovi. Nebeský Otče, pomáhaj všetkým veriacim, aby podľa príkladu Panny Márie ustavične žili v posväcujúcej milosti. Otče, daj spravodlivý pokoj národom na celom svete a na príhovor kráľovnej pokoja im udel bezpečnú budúcnosť. Otče, daj potrebnú milosť všetkým pútnikom, ktorí prichádzajú do mariánskych svätýň a vypočuj prosby, ktoré ti tam prednášajú. Otče, daj, aby rodičia prijímali deti s láskou ako Boží dar a nábožne ich vychovávali. Nebeský Otče, na orodovanie Panny Márie upevňuj nás vo viere a v láske k Tebe, aby sme zostali Tvojimi vernými synmi a dcérami.
Bože Otče, prosíme ťa za zomrelých Ladislava a Annu, nech ich Tvoj Syn Ježiš Kristus privedie do nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Láskavý Bože, pre úprimnú lásku, akou milujeme Matku Tvojho Syna, príjmi naše modlitby a na jej príhovor nám daruj všetko, čo potrebujeme pre spásu. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Požehnaj si, Pane, Bože, všetko slavie, že bez svojej práce, skôr by som stal chlebom života. Buď nám Ty, ó Matka zástupnicou, keď ťa vrúcným srdcom prosíme. Požehnaj si, Pane, Bože, všetko slavie, že bez svojej Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, nech nám vždy pomáha Tvoj jednorodený Syn, ktorý pri svojom narodení neporušil panenstvo svojej matky, ale ho posvetil. Daj prosíme, aby posvetil aj nás, aby nás uchránil od hriechov a urobil Ti príjemnou túto našu obetu, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné ohlasovať Tvoju slávu, ktorá žiari zo všetkých Tvojich svätých, a zvelebovať Tvoju lásku k nám, najmä pri spomienke na preblahoslavenú Pannu Máriu, slovami jej chválospevu. Lebo na celom tvorstve si prejavil svoju obdivhodnú moc a všetky pokolenia si zahrnul svojou milosrdnou láskou, keď si zhliadol na svoju skromnú služobnicu a skrze ňu si nám dal pôvodcu našej spásy, svojho Syna Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze neho klaňajú sa Ti zástupy anielov a večne sa radujú pred Tvojou tvárou. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď spoločne voláme na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, chválené sú nebesia i zem, Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna
naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalicha, zvestujeme Tvoju smrť, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju dokonalej láske. V jednote s našim pápežom Levom, s našim biskupom Bernardom, pomocným biskupom Markom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmelujeme povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokúšenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami.
Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratský. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blážení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Vždy za náš národ,
Modlíme sa. Pane, Tvoja církev, ktorú si nasítil sviatostným pokrmom, ťa zvelebuje a s radosťou oslavuje narodenie preblahoslavenej Panny Márie, lebo v nej svítla celému svetu nádej na spásu skrze Krista nášho Pána. Bratia a sestry, sobota večer farské oznamy. Počas celého nadchádzajúceho týždňa bude po večerných svätých omšiach prípravná novena pred odpustovou slávnosťou Panny Márie Vránovskej. Program nájdete na plagátoch na našej stránke. Slávenie odpustovej slávnosti bude v sobotu a nedeľu 6. a 7. septembra. V sobotu po večernej svätej omši bude mariánsky sviečkový sprievod ulicami mesta, na ktorý si prosím prineste sviece. Slávnosť vyvrcholí na budúcu nedeľu 7. septembra slávnostnou svetou omšou o 10:30, ktorú bude celebrovať excelencia monsignor košický pomocný biskup Marek Forgáč. V týždni pred prvým piatkom mesiaca budeme sviatosť zmierenia vysluhovať každý deň ráno od 6. a večer od 18. hodiny. Na prvý piatok mesiaca bude o 15. hodine až do večernej svätej omše vyložená sviatosť oltárna. Začneme koronkou Božieho milosrdenstva, adoráciu ukončíme prvou piatkou pobožnosťou 18:15. Fatímska ružencová pobožnosť výnimočne túto sobotu nebude. Od 1. septembra prijímame úmysly svätých omší na október až december. Nácvik spevackého zboru Lumen bude v pondelok 1. septembra 17:30. Aj tento rok na odpustovú slávnosť prídu peši pútnici z Trebišova, Giraltoviec a Skelče. Prosíme farníkov, ktorí chcú prijať týchto pútnikov na nocľah, aby sa vlastne tú sobotu potom zhromaždili v kultúrnom katolíckom dome. Organizujeme autobus na národnú puť k sviatku 7 bolestnej Panny Márie do Šaštína. Cena je 30 eur. Prihlásiť sa môžete pani Viňarskej. Podrobnosti na plagátoch. Na budúci týždeň v Kručove svätá omša v nedeľu o 8 hodine. Vidím tu veriacich z Kručova. Tak. Na potreby našej baziliky prispeli bohoznámy čiastkou 200 eur, 100 eur, 50 eur, 20 eur. Zbierka na baziliku z minulého týždňa bolo 2219 eur. Všetkým dobrodincom, ako aj tým, čo prispievajú nám bezhotovostne, vyslovujeme úprimné Pán Boh zaplať a za všetkých, ktorí nám akýkoľvek spôsobom pomáhate, vždy obetujeme nedeľnú večernú svätú omšu a na záver sa modlíme za zosnulých. Tento týždeň si Pán života povolal k sebe do večnosti 73-ročného Emila Karchňaka, 95-ročnú Alžbetu Miňovú a 83-ročnú Irénu Pálkovú. Odpočinutie večné daj im, Pane, a svetlo večné nech im. Tak vám chcem poďakovať za krásne spoločenstvo a popriať vám nielen krásny a požehnaný večer a celú tú duchovnú prípravu a samotnú odpustovú slávnosť, ale aby sme ako Mária a na jej príhovor dokázali byť autentickými kresťanmi, pútnikmi nádeje. Pán s vami. Nech vás na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, svätých apoštolov Petra a Pavla, všetkých vašich nebeských patrónov žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v pokoji. Zachraň nás, sprevádaj nás,
Nebeský Otče, velebíme ťa za všetko, čo si pre nás urobil. Osobitne ťa dnes velebíme za Máriu, ktorú si vyvolil za matku svojho syna. Ona je našou orodovnicou pred tvojím trónom. S ňou prichádzame k tebe plný dôvery a voláme: velebíme ťa, Otče, spolu s Pannou Máriou. Syn Boží, vykupiteľ človeka, ďakujeme ti, že si nám dal Pannu Máriu za matku, ktorá sa s materskou láskou stará o bratov svojho syna. Plný vďačnosti voláme: velebíme ťa, Kriste, spolu s Pannou Máriou. Bože Duch Svätý, Ty si zatienil Máriu mocou Najvyššieho, a tak posilňuj a prebývaj v nás, aby sme do sveta vnášali Kristovu lásku. Vrúcným srdcom voláme: velebíme ťa, Duchu Svätý, spolu s Pannou Máriou. Milosrdný Bože, uštedri nám svoju nebeskú milosť, a keďže narodenie Spasiteľa z presvätej Panny bolo počiatkom našej spásy, nech oslava jej narodenia upevní pokoj na celom svete skrze Krista, nášho Pána. Milosti si po
Mária,